Muži absolvovali paralelný obrovský slalom v Altabádi. Ten sa ale ráta do rebríčka obrovského slalomu. Áno, ženy nemajú obrovský paralelný slalom zatiaľ v kalendári. Frida Hansdotterová už má iba teoretickú šancu na pódiové umiestnenie, pretože Anna Svenová Larssonová má pol sekundu k dobru, vynikajúcu výkonnosť a formu, ak to vyloženie nepokazí, tak to má vo svojej moci. Po druhom mieste v Maribore strieborné medaily na majstrovstvách sveta v Ohre teda je Anna Svenová Larssonová, ako sme avizovali, už takmer na 99,9% opäť na pódiu. Stratu, ale už to nezvládne, pretože Anna Svenová Larssonová skoro sa zrazili. Situáciu kontrolovala a je tretia. Švédsko má teda v tejto chvíli istotu jedného tretieho miesta a André Mírer bude s najväčšou pravdepodobnosťou druhý, takže dve pódiové priečky pre domácich reprezentantov po miernom sklamaní z majstrovstiev sveta v Ohre. Taká náplasť, keďže jedna medaila je možno pre Švédsko ako usporiadateľskú krajinu málo, ale určite môže byť vďačný aj za ňu, pretože nemusela byť žiadna. Nemusela byť žiadna a zase po výsledkoch, ktoré mali túto sezónu, myslím si, že možno tých medailí neočakávali až tak veľa. Vo svetovom pohári naozaj dievčatá, jedine Frida a Anna dokázali byť na pódiových umiestneniach, aj to nie na každých pretekoch. Takže myslím si, tie výsledky sú preto také, aké sú a tých medailí majú tak málo. No, tá švédska minulosť je oveľa slávnejšia ako prítomnosť pred súčasí Anny Perssonovej, Pernily Vibergovej alebo medzi mužmi Ingemara Stenmarka a ďalších velikánov zo Švédska. To bude zaujímavý súboj. Áno, áno, Geigerová má šancu, pretože je to na jednu jazdu, v podstate začína sa odnova. Áno. Bolo by to úžasné, keby ju dnes zdolala. Lepší štart Šifrinovej. Môže vidieť, že Michaela sa do toho pustila veľmi agresívne. A aj keď sa dostala do záklonu a nie je to ideálna jazda. Geigerová drží šancu, aj keď mierne zaostáva. Šifrinová ide za víťazstvom. Záver mala jasne silnejší. A po druhýkrát Stockholm nevýťazí. Ako prvá sa teda stáva dvojnásobnou víťazkou a tým druhým bude pravdepodobne o chvíľu Ramon Sennheiser, ktorý navyše ako prvý obhájí víťazstvo. Šifrinová nadviazala na triumf z roku 2017. Tam si bola zainteresovaná. Áno. Priamo vo veľkom finále. Áno, presne tak. Takže Šifrinová, Geigerová, Svenová, Larssonová. To je stupeň víťazov. Pre Geigerovú životný výsledok. Najlepšie umiestnenie v kariére. Prekonala tretie miesto zo Semmeringu z roku 2010.
Anna Svenová Larsonová, tretie pódium v rade od Mariboru, tam bola druhá, rovnako druhá na majstrovstvách sveta v Ore a teraz tretia v paralelnom slalome v Štokholme. Celkovo jej štvrté pódium v kariére. To prvé získala takisto doma vo Švédsku v Ore. To už bolo ale poriadne dávno. V tejto sezóne dve pódiové umiestnenia vo svetovom pohári a jedno pódium na majstrovstvách sveta. No a Michaela Šifrinová tá rozširuje tú svoju fenomenálnu bilanciu. 79. pódium a 57. víťazstvo. 5. v paralelnom slalome. Čo viac dodať? Je to fenoménka. Je to fenoménka, ktorá... Švarc versus Júl. Mierna výhoda na strane Rakúšana. Ale 11 sekundy, to je prakticky nulový náskok. Získava tretie miesto, ďalšie pódium pre Rakúšana, prežívajúceho najlepšiu sezónu v kariére. Nebude to tento raz víťazstvo ako v Oslo, ale tretie miesto je takisto skvelé pre Marka. Dostáva sa pred Henrika Kristoffersena v hodnotení slalomu po dnešku na štvrté miesto za Hiršera, Júla a Noela. Sezóna, v ktorej získal premiérové víťazstvo vo svetovom pohári, pokračuje pre Marka Švarca stále vynikajúco. Jediný trojnásobný mužský medailista z Ore. Aj keď nemá zlatú medailu, tak podľa počtu medailí je najúspešnejším mužom 45. svetového šampionátu v alpskom lyžovaní v Ore. Jedno striebro a dva bronzy. No a veľké finále by už malo byť iba potvrdením toho faktu, že Ramon Senhojzern obhájí titul pol sekunda k dobru na Andreho Mírera. Vyzerá byť kľúčová záležitosť pri kvalitách Ramona Senhojzerna, ktorý je skutočným fenoménom tejto disciplíny. Ano, a ťažko zdolateľným bodcom. A môže byť veľmi rád tým, že táto disciplína sa stane samotnou disciplínou na veľkých podujatiach. Stále je veľmi mladý, takže má pred sebou ešte mnoho rokov kariéry. Môže stihnúť minimálne dve olympiády a dve majstrovstvá sveta. Takže tam je určite veľká motivácia pre Ramona. Výborný výkon zo strany Mírera, ale už to stačiť nebude. Išiel Vabank, nemal čo stratiť, pretože už... Išiel Vabank v jednom momente, ani keby sa dokonca vyrovnali. Ten potenciál Mírera pre paralelný slalom je takisto neskutočne vysoký a toto sú naozaj borci, ktorí majú tie limity výkonnosti pre túto disciplínu najväčšie. Áno. Až na to, že Mírer už nie je taký mladý ako Ramon. Nemá to, ne, áno, áno. Ten už je na konci kariéry v podstate. Áno. No, trojica naozaj skutočných velikánov tejto disciplíny. Marko Švarc k víťazstvu z norského Holmenkollenu pridáva tretie miesto. Senhojzer bol na nový rok tretí, ale to vieme, že ešte tam boli dozvuky zraneného palca. Tam bol veľmi handicapovaný na štartoch. Aj tak skončil tretí. Teraz nie. Takže je tu ešte mužský stupeň víťazov, na ktorom sú naozaj tí najlepší. Marko Švarc, jeho ďalšie pódiové umiestnenie v tejto sezóne. Vrcholom stále zostávajú dve víťazstva zo spomínaného Holmenkollenu a z alpskej kombinácie vo Wengene. André Mírer nemá príliš vydarenú sezónu. Začal síce tretí miesto v Levi, ale potom prišlo až toto ďalšie pódium. No a
Monzenhäusern vyhral prvé kolo v Kitzbühli na slávnom Kanzlernhangu, ale napokon nie len, že víťazstvo neudržal, ale klesol až na 6. miesto. On má určite veľké možnosti aj v tom klasickom slalome.